Zdravím všetkých, ja som Tommy Man a vítam vás po neskutočných 5 rokoch z tejto legendárnej hry 8 Ball Pool, ktorá podobne ako Papa z Freezeria zo začiatku plné úspechy nežala, ale časom mi tam začali chodiť dosť pozitívne ohlasy a vlastne som sa dozvedel aj dosť veľký fun fact, že to moje video tejto hry bolo ako jediné na CZSK scéne na YouTube, takže to je mega brutál, veľký fun fact. No a neviem, či o tej nejaké pribudli na CZSK, teraz som to tak zbežne pozrel a nevidel som, takže možno aj nie. Takže tu prichádzam s druhým videjkom z tejto hry. Dobre, zoberieme 25 žetoníkov. Ja dúfam, že toto videjko bude mať dosť dobré ohlasy taktiež. Sice tamto prvé malo dobré ohlasy až po nejakých možno 2 rokoch, alebo neviem. Ale tak, Play Special? To je čo? No Torment je na dlho, to nie, ale Lucky Shot? Čo Lucky Shot? Ja to je toto. To som skúšal už minule. Máme trafiť to žlté ideálne, alebo celkovo stačí terč, keď trafíme. No tak to som prestrelil. Nie je zlé. Minule som trafil aspoň ten okraj. Ešte máme šancu? To už bude za poplatok určite. Tak nič, škoda. Toto by ste mali mať každý jeden deň, takýto nejaký lucky shot k dispozícii, for free. Po jej minigames, tu sú aj nejaké nové minihry. Spin and win. To je koleso šťastia, klasika, to býva v dosť veľa hrách. Čo si vytočíme za dobrotu, 100 coinov. OK, tie sa vždycky zídu. A nejakú tú fajnovú húlku. Ale tie minihry ma zaujímajú, síce som to nemal v pláne natáčať tohto videu, ale surprise boxes. Aha, to sa kupuje za tie papierové doláre asi. Spin sme mali a scratch. Jasné, zas to pýta od nás peniaze. Tak to nič. Play 9 ball, play with friends, practice, to nič. Play 9 ball, only available for level 4. Musíme byť aspoň level 4. Nie. No som dosiahol level 4 a potom ísť natáčať toto videjko. Čo už, no dáme normálne po 1v1 a keď tak niekedy na budúce si dáme aj ten 9 ball, pokiaľ budete mať o to záujem. No a ideme dať nejakého várezáka dole. Po dlhej dobe som si skúsil jednu hru a som vyhral úplne, že LTT, bolo to napínavé. Jak to spustím? Len takto kliknúť. Catch Ray. Proti Francúzovi ideme. Takže beam ho. To býva vždy také random, viac menej, ten prvý ťah. Trafili sme 2 celé, kámo, takže musíme sa snažiť celé dávať určite. Dobre, výborne. 3 celé sme trafili hneď na začiatok, tak to je neskutočne dobrý štart. Taký štart som nemal, aj nepamätám. Toto nemôžem dosrať. Ja som dal moc pomaly. Nie je zle, ja som to dal moc slabo. No, on trafil prvú. Pravdepodobne dá aj fialovú teraz. Nie je zle. Dobre! On trafil aj tú moju. To je degeš. Dobre, už len 3 nám ostávajú tým pádom. Kokos, aby to nebola taká rýchla hra, že ešte jednu dáme. Mne sa zdá, že v tom videu sme dali 2 hry vtedy. Modrá, hnedá, no tie sú tam tak dosť na prd. Tú oranžovú sa vôbec nebudem pokúšať dávať, to by som určite aj jeho šuchol. Tak skúsim toto nejako pošéfiť. A úplne čo najsilnejšie, aj keď neviem. A ja som trafil zase jeho, no, karma. Karma za to, že som sa usmál. Nevadí, aj tak sme na tom zatiaľ. A vlastne nie. No už sme vyrovnaní. No, tak ten týpek to ešte otočí, kámo. Nie je zle. No, on má nejakú špeci húlku. A viem, že ešte aj stovy sa dali meniť. Ten povrch. Takže to ma dosť bavilo, to je dosť dobré. Som to mal nejaký halloweensky, čo sa mi tak marí, volá kedy. Dobre, pokúsime sa dať teraz asi modrú. Dobre, dali sme ju. Popravde som to moc nečakal, ale... Dobre. Tá oranžová sa bude strašne zle dávať. Nice shot, no, díky. Ja sa bojím, že teraz dáme bielu do hentej jamky. To je dosť rizikové teraz.
Nemôžem to dávať moc silno hlavne. Výborne. Lepšie som to dať nemohol. A oranžovú mám tiež celkom dobre nastavenú? No, ani nie, škoda. Tak ju skúsim dať do tej strednej nejakým zázrakom. Škoda. No, on to bude mať teraz celkom dobre nastavené. Shit. To by mal dať bez problému. No. Ty kokos. To má dobre nastavené. Tak ho pochválime aj my. Ale teraz uvidíme, či je taký profi, jak vyzerá. Dobre, dobre. A nastavil mi to dosť dobre, akorát tá čierna bude potom asi horšia. Ja som taký degeš. Ja som taký degeš. Ja si to sám doserem. Nie je zlé. Dámy a páni, dáme si ešte jednu rýchlu hru, lebo toto nemôžem dopustiť zás mať na video prehru. Teda akože no, už ju tam mať budem, ale chcem si napraviť chuť. Tak dobre, ak som začínal teraz, som nezačínal asi nikdy a vidíte. Len to, čo som hral za kamerou pred videom, to som hral ešte asi pred týždňom, ale dobre. Tak tam som začínal úplne že zle a vyhral som nakoniec. Dobre, pokúsime sa, ja by som pokúšal asi polky dávať, tie sú tak po krajoch, ne? Aj keď neviem, no. Neviem absolútne, čo mám spraviť. Dobre, skúsime dať teraz polky, tie sú možno víťazné. Dobre, luxus, to som nečakal. Teraz by sme mohli zelenú fúknuť. Ne, ja som myslel, že to dám. Pížmo. Kamo, odkiaľ je ten týpek? USA. Si môžete vlastne pozerať, odkiaľ sú. 408 turnajov vyhral zo 4600, kámo, to proti komu ideme? Prečo nám dáva takýchto superov hneď na začiatku? Dobre, toto bol dosť dobrý ťah. Ja ale teraz obidve nedáme, čo? Tam asi radšej zelenú. Dobre, zelenú máme. A už len... Čo? 3 nám ostávajú až? Alebo skúsi sa to dať z odrazu? To by som dosral podľa mňa, ne? Keď dovie. Dobre, dostral som to, ale... Aspoň to vyzerá, že... nie, zelenú dá. Počka, to bola ešte len jeho prvá trafená. Aha. Ale tak teraz, jak to býva zvykom, tam bude dávať jednu za druhou. Takže to je jedno. No a potom, ako som hovoril, bol by som dosť rád, keby ste mali záujem aj o nejaké to ďalšie videjko z tejto hry. Že by sme si ukázali ešte ten Nightball, to ma dosť zaujíma. A pokiaľ by ste mali záujem, tak určite by som kľudne natočil videjko aj ako idem proti fanúšikom. To by bolo dosť zaujímavé. Takže určite sa nehambite, neotávajte napísať nejaké pekné komenty. No ale ja už sa musím sústrediť na tohto mafiána. Dobre, modrú dáme. OK, no teraz to bude dosť náročné. Hlavne sa vyhýbať tej čiernej, lebo tá tam je dosť nebezpečne daná. Ja na 100% trafím nejakú jeho teraz. Dobre, pokúsim sa tak, aby som sa dotkol svojej a žiadnej jeho. Aby som sa vyhol čiernej. Dobre, spravil som najlepšie, čo som mohol pomaly. Nemôže posúvať bielou guličkou po stole, ako sa mu zachce, takže to bol náš hlavný cieľ tohto kola. No tak toto, ak sa mu podarí, tak klobúk dole. To neviem, akože čo skúšal. Dobre, každopádne, my máme teraz perfektne nastavenú červenú. Pokúsim sa ju dať čo najpomalšie určite, ale aby tam došla. To som dal moc. Mohol som pomalšie. Teraz mám úplne zakrytý výhľad na tú oranžovú. Nie je zlé. No základ je zase, aby nemohol posúvať po stole ľubovoľne. Ja som vedel, že tam tú bielu schovám. Zas to ten typek otočí. Už to vidím. Super. Teraz dá fialovú, červenú. Aj keď no, tomu vyhovuje asi viac. Tak teraz neviem, či je fakt len laker, alebo to fakt tak vie. Ale tak vzhľadom na tie odohrané hry, čo som videl, sa nedá, ty kokos. Nechápem, jak nám môže dávať takýchto superov, keď sme level 2. To je chore. Level 74. Až teraz som si to všimol. Čo ti dáva? To by som bol iný pán, keby som ho dal. Škoda, že som si nevšimol to predošlého. Aký bol level.
A? Ešte žije nádej? No ale na to, že idem proti takémuto, tak idem jak pánka, to musíte uznať. Počkajte, ja tu mám taký trošku cheat. Ja si to zmeriam s obrázkom. Nie. Ešte som mu to aj dobre nastavil. No nič, zaslúžené prehry. Snad to aj bude na budúce dariť viac, ak nejaké na budúce bude, o tom rozhodnete vy. Takže klasika na videu, žiadna výhra. A tým pádom mi neostáva nič iné, ako vám už len poďakovať, že ste sa na toto videjko pozreli. Určite vám budem rád za akýkoľvek aj ten komentík, či budete mať záujem z tejto hry, alebo teda z ďalších videí z tejto hry. A určite vám budem vďačný aj za akýkoľvek zanechaný like, odber, kliknutie na zvonček, alebo ideálne zazdieľanie tohto videjka. Neostáva nič iné, ako vám popriať pekný deň a rozlúčiť sa s vami. Takže, čauko.